Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. Dneska sme sa s Peťom rozhodli, že si urobíme taký malý výjazd tuto v rámci Pattaje. Nachádzame sa na nejakej turistickej atrakcii, malo by to byť veľmi zaujímavá farma. Toto podľa mňa není jej súčasťou, to je zasa ďalší druhá atrakcie, kde si vybehneme. No a tam sme objavili nejaký steakhouse, není tu veľa ľudí, takmer nikto tu nie je. Aký je dneska deň? Tuším streda alebo štvrtok? Streda. No, tak poďme to s Peťom objavovať, tu sme odparkovali skúter. Ja si myslím, že to je týmto smerom. Príde mi to ako taký trošku americký vidiek. Však. Mal by to byť taký tematický park, dokonca sú tu nejaké dva vedľa seba. Bude tam veľa zviera, zrejme ovci. Family Park to nazvali. Na internete sa to volá Sheep Farma, čiže ovčia farma. Tu sa to volá Family Park. Aha, tu máš mapu. Aha, vtáky sú tu, nejaké bazény. Ďalšie vtáky. No, vyzerá to na zo pár fotiek. Tak toto možno bude aj dlhší vlog, ako som čakal. Ja som si myslel, že to bude tak na 20 minút. Vstupné je 100 batov, takže 2,60 €. Coffee ice cream, to si dáme neskôr. OK, thank you. Máme tu, jak sa to volá? Obchod so suvenírmi. Nie so starožitnosťami, ale so suvenírmi. A Peťo mi povedal, že sa mu páči táto šiltovka, že by si ju kúpil možno. Ale keďže vlogujeme, tak radšej nie. Welcome, vítajte. Prvé momenty, veľká smrzlina. No a teraz nevieme kade. Veľmi málo ľudí tu je. A teraz, nie som si istý, ale zdá sa mi, že tam beha koza na strch. Tu je trampolína. Tu máme opäť mapu tejto ovčej farmy. Kde sme my? Ticket bar. My sme v podstate prišli sem. Checkpoint, walkaway, no je tu toho, vodný park je tu dokonca, ja tu nemám plávky. Ty kokoza, toto, čo tam to robia tie kozy na streche? A tu v Pattaji, tu kdeko, ja už som si myslel, že už som tu videl všetko, ale furt niečo nové a nové. Tam lietadlo, tam je torta, tu máte kozy, čo behajú po streche domu. A tam tá koza, tam má ešte menší malý domček hore. Čo toto tu chce táto koza? Aha, tu je hodím do misky nejaké jedlo, alebo ako to funguje? Pozri, ja môžem nabiť, pozeraj na to, ja budem bicyklovať a jej pôjde hore miska, ak som to správne pochopil. Teraz ideme bicyklovať. Aha. Jaj, preto tam čaká, nie je tam žrádlo. My musíme kúpiť žrádlo. Tak ideme kúpiť. A ja chcem ísť za tými kozami hore. Ale čaká, dobre, kde si kúpte? Tuto asi, tak pôjdeme kúpiť kozám jedlo. To sú aké srandy toto. Pozri, ak pozerá. Že vraj tu nemajú jedlo? Ale pozrite, kto je tu. Ja neviem, či sa dostane odtiaľ, čo? Pattaya Sheep Farm, Family Park. Aha, tak Sheep Farm je v podstate iba jedna časť tohto rodinného parku. Má kozliatka, zabobkované. Pozri, tu ide taký malý kozliačik. Oj, mama kozina. Tu ďalší. Oni čakajú na jedlo. A ten vyšiel tuto pochodníka, už ide dole. Traktor, úplne také ako keby americké prostredie, americká klasická farma. Tí Američania, oni čo majú vlastne ten štát, tak oni viac menej všetci bývajú buď úplne na pobreží na západe, alebo buď takmer všetci na pobreží na východe. A v strede majú takéto nespočetné množstvo fariem a farmárov a preto tie veľké, preto to množstvo stejkov a poníkov. Chlapeček, krásnočky, jak z teba padajú chlpy, pozri. Pozri, jak z neho idú tie chlpy. Nikto ho nečeše. Toto všetko sú atrapy, to nie sú originály, he? A máte tu petting zoo rules, not responsible. Čiže nezodpovedá za kúsanie, za škrabanie, bac. A to je riť, alebo čo? Kik je kopať. We are responsible for smile, laughter, že sme zodpovední za úsmev, smianie sa a zábavu. Nezodpovedáme za hovienka na topánkach, za oplúvanie, za keď vás olížu,
alebo rapsie škrapkať, alebo také niečo. Čo to je? Je toto možné? Je toto možné? Squirrel monkey. Aha, veveričia opica. Takže takto vyzerá veveričia opica. Ty si aký malý? Ty si aký malý? Ďalší. To sú úplne makaky maličké. Wow. Dvaja sú tu. Pokúšaj ma. Á, pozerá na kameru. Obdivuje kameru. Zapnem asi aj predný objektív, aby sa mohol vidieť, ak bude reagovať. Tento tu našlo nejaké jedlo. Čo to tu ďalej máme? Je, toto som ešte aj naživo nevidel. Toto je Galdago. Tu máme čo? Ono to spí. Všetko to tam spí. Oni sú tam, a to asi z druhej strany budem musieť, aby som im videl do dierky. Ale medvedík čistotný. Ja som v živote videl síce medvedíka čistotného, ale iba v Amerike mŕtvych na cestách. To je jak u nás, čo máme mŕtve na cestách? Zajace a neviem, mačky. Tak oni mali mŕtvych medvedíkov čistotných, občas mi tak prebehli. Jak tu papa. A takto naživo som ho nevidel. Ale on dokáže aj kúsať, tam sa bojím dať prst. Je, toto je, jak sa to volá? Poď sem, to sú tí z Madagaskar. No, zabudol som názov. A tam má maličké. Ty kokso, vidíte tie maličké? Toto je hrdý rodič. Troch maličkých. Pomeľ mknú teda, čo sa nachádza tu za zviera, lebo ja stále neviem, čo to je. Čo ty si za blcháče? Vyzeráš jak ten z Filipín, ale oni mali veľké oči na tých Filipínach, ty máš také maličké. Už dobre, nemáš ich maličké, ale nemáš ich tie mega oči, jak hen tam tí mali. Ježiš, aký sú zlatý, jak na mňa pozerajú tie oči. Poď sa pozrieť, poď rýchlo. Ale nemaj, ak si budeš myslieť, že niekto ťa sleduje, tak to sa teba zdá. Poď. Ježiš, tie oči. Ja som ešte nikdy nevidel, aby ťa tak zviera pozorovalo. No. Aký si ty pekne sfarbený. Poď, pozdrav Slovákov a Čechov. No, a ešte ich pozdrav trošku. Peťo, ideme teraz urobiť profilovku z divokého západu. Ideš zasadnúť na môj Mercedes? Uha. A opäť ďalšie zvieratá som tuto objavil hneď oproti nášmu divokému západu. Kapibara! Už ste videli niekedy kapibaru naživo? Ja nie. Nie, či je to kapibara. Nie, určite. Kúše to? No, nejak to zaujímavé. Nekúš ma, prosím. Čuchá ma. Nepokúsam. Kapibary. To sú strašne vtipné. Fúr človek objavuje nových a nových maskáčov. Maskotov. Chlpáčov. Nejaké to má fúzy, že? A čo je tuto vedľa? Skunk! Ojojoj. No. Vieš, čo je skunk? No. Jak sa to povie po slovensky? To, čo smrdí. Sice je pár kamarátov, ktorí pekne smrdia, ale... A ten je asi schovaný vo vnútri, bohužiaľ. Toho som chcel vidieť. Zatras tým jedlom, možno vidie von. Dneska tchora neuvidíme. Skunk a tchor, podľa mňa to nie je úplne to isté, ale je to podobné, sa mi zdá. Či? Kapibari, ak sledujú. Máme tu aj skunka. Takéto niečo som ja vlastne potreboval.
balzam na dušu, taký oddych, koníky. Tam sa nachádzajú koníky, poniky, sedlo, tu sa dá si jazdiť. Čo máme toto tu? Pattaya Ship Farm. OK. Môže byť. Somárik. Tí somárici furt iba stoja a rozmýšľajú o živote. Tento môže aj kopať. Tu je koník. Vidíte, ak tie klobúky tu majú urobené, kaktusy. Dali si založiť na tej stavbe. Dosť veľa peniazy tu bolo investovaných. Taký nenápadný, že ship farm, kto by to bol povedal. Pekný koník. Skúsim ho trošku poškrapkať na nožčeku. Chce sa naznať? Mám tie veľké uši, tá hudba musí byť pre neho hlasná, ne? Bola tá tvrdá lebka, že? Ukáž daj k nemu hlavu, ako má veľkú oproti tebe. To je ešte taký malý koník v podstate. No, taký menší. Pozri, ako má túto výraznú čelusnú kosť. Koľko modeliek by dalo čokoľvek za takú výraznú čelusnú kosť, však? Samec. Pekne sfarbený. Poviem ti ale jedno tajomstvo, toto je najväčší somár, akého som kedy videl. Tak to ti verím teda. Fakt takýto vysoký, takého vysokého, pozri, však je tebe, kámo, má, ten chrbát má po tvoje prsia. Som to pozeral na teba, začal som ho hladkať a pozeral na mňa. No, len neviem, ktorý somár je teraz ten najväčší. Jak funia. Uj. On ti môže pekne uvaliť ináč to jeho lebkou, keď sa zaženie trafíte. No veľakrát sú v tých zoo tie zvieratá dosť také stresované a nechcú sa oni tak maznať, ale tieto sú dosť príbrné. Alebo možno iba hladné, neviem. Fú, jak na mňa funí, funí mi do tváre, do nosa mi zachodí. Au, niečo ma poštipalo. Čo sú tu, oné chrobáky? To je tiež atrakcia tejto zoo. Pozri, masáž. To nechci vyšli von, toto ide masáž. Aha, ideme, máme novú atrakciu. Nils Hangerson, čo ak sa povedal. toľko kriku, na pekáč, ideme na pekáč. Tam srnka, či jeleň. Oni nás tu prevedú, tu sú korytnačky, majú večeru, či obed, tam žerú zeleň. Toto sú sprievodcovia naši, ty si si to pomýlil. A henten, jak tam robí priestor krídlami, najväčší SBSK. Sú zajaci, srnky. Seno chcú žrať, srnky. Ty kokos, a tu je to jazero, wow. Začína sa mi toto veľmi páčiť. No a tuto máme zajačiky. Ale ich tu je asi 50 zajacov. Čo to tu tak kričí stále? Čo to tu tak stále kričí? A bude tu kľud, bude tu kľud. Jako čakaj. Aha, ideme ich nahnať do oného. Ale nepodaj, chcel som ich tam do. Aha, jeden sa trošku pomýlil. Chcel som ich nahnať tam na tajky. Nech sa zláknu. Tak sa ukludnili a pozrite, čo je tu hneď vedľa. Pupkači. Hente nejaký pupkaty. Pupkači. Fú, jaký ste mokrý, špinavý, všetci spotený. Pupkači, pupkaty. Tak sa boli prebehnúť a vrátili sa späť do zahrady. Gunáre. Tento najväčší ochranca, taký už najstarší, majú zádok. Toto je ten najväčší ochranca tu. Toho keď chytíte, tak všetci ja zmoknú, lebo... A to nemá krídla, tuším. Takúto krásnu farmu, neviem, či som vôbec ešte niekedy videl. Máme aj u nás pár také farmy, ale toto tu fakt si dali niekto s tým. To mi záležať aj finančne, aj esteticky. Čo sa to povie?
Tento vyzerá nebezpečne, tu sa trochu bojím. Ty vole. Taký má spojené rohy. A tento má od seba. A ten má spojené, to je čudné. Z ničoho nič, ako mu šupol. Našli sme aj miestneho šerifa, ktorý si tu dával vaňu pred svojím domom. Šerif, tu to ležal. Kamo. Tie kozy sa bijú? Či čo to je? A oni... Tá jedna vrečí jak človek. Kričí jak človek, huláka jak človek. No? Zas. No čo, Peťo, naléž mi niečo? No, nalém ti. Poď. Ale tuším, tu nič nemajú na piče. Musíme skúsiť vedľa, ukáž. Ani tu nič. Žiadam nejaký pár. Myslíš, že tu nájde nejaké ženy, ale... Ja som skôr si chcel iba vypiť, ale možno aj ženy tu niekde budú. Ináč, Peťa čo? Pokúsal koň. Koň ho pokúsal, no. Tuto? Tu. Toto. Tu, no. Aha. Že telefonoval Peťo s niekým a zatiaľ ho pokúsal tento kôň. No tu sú tie korytnáčky niekde boli. Aha, tieto veľké. Tie sme si ešte neukazovali však. Ja vlastne tiež som asi ešte nevidel na život takto veľkú korytnáčku. Fú, tá je veľká. Tá je asi najväčšia. Tu máme trochu menšie. Ale teraz je tu rodinný piknik jeden, rodinný piknik druhý. Najlepšia je hentam, čo tam žere niekto a druhej korytnačke niečo pri zadku. Kokso to je? To musí mať tak 20 rokov, si myslím. No, to je viac. Nemajú to tie vyskakovacie hlavy? Oni dokážu kúsať, ale neviem, či tento druh. Jaké je to zamazaná s tými zelenými, čo žrala. Som chcel to len tak považiť, vieš. Kokos, dosť ťažké to je. Hej. Hej. A tu malý korytnačiak, chudák. Celý život pred sebou. Ale zvláštne je to držať. Pozri na toho veľkého. No, ten je najstarší, jedno značné. Jaký alfa samec. Ten si tu ide robiť poriadky s nami. Je ťažký. Dovolí ma chytiť. Ja len tak stále musíš tým rátať, že ťa môže vysnúť. Kokos, aká koška. To je, keď som... Jak by som to povedal... Keď som mal babku dakedy a bol som malý a som ju hladkal po ruke alebo chytal, tak... Dobre prirovnanie, dobro. Hej, a potom mi to pripomína ešte niečo iné, ale to majú iba muži. Hej, tá koža tam. To ženy... Teda ženy to už tiež niektoré mali v rukách asi. Tento najväčší. Ten vyzerá jak z nekonečného príbehu, to najmudrejšie stvorenie. Slnčekovia a slnečky. Môj striko bol ináč dakedy polovník. Keď som bol malý. A on by tu už flintu vyťahoval. Divoký žrebec, čo pokúsal Peťa. Ja mu nedám tú šancu. Ja ti nedám tú šancu ma pokúsať, ale pekný si. Pekný, pekný. Toto už je fakt dospelý veľký koň. My poďme pozrieť vedľa. Toto už vyzerá trošku ináč ako kone. A ja by som povedal, že to sú čo? To sú krávy. Maličky sa nehá. A tatko? Áno. Je to tatko? Nie, má to vemeno. To sú veľké zvieratá. Jak to, že henta má rohy a henta nie? Takže ideme ďalej. Tu už sú asi ešte väčšie krávy. Dá sa mi, že je teraz obed. Tento tu furt behá okolo, po okolí a sleduje ma. Čo robím? To je taká špinavá kráva Milka. Ja chcem čokoládu! Daj mi čokoládu! Čokoládu! Fuj, čo to tu máš mokré? Ty kokos, ale rýchle reflexy má. Kávička Milka. Toto kosti tu. Veľká je. No, asi aj po pôrode práve.
Tie veľké stvorenia vymeníme za menšie. Za zajace. Koľko ich tu je. Aké sú niektorí požužlány. Čo sa tam majú zalepené v tej srsti? Toto je strašne smiešné tvorenie. Stvorenie. Zajem, koľko ich tam je. Čo tam majú mŕtku? Nakúpime aj my? Nešu s mŕtkami? Aha, ten tak na tvoj nohách. Mrkvičiari. Ty mrkvičiari jeden. Ideme vám kúpiť nejakú mrkvu? Nech ma čo žrať. Množíte sa jak zajace, naozaj. A tajská rodina si užíva. Zavadíka. Haló, haló. Kamoš, mám pre teba zlé správy. Dostal som hlad a mám chuť na zajačinu. Čo? Ktorý z vás ide na pekáč? Ušiaci. Jeden takéto dlhé uši, druhý takéto. Nakúpime mrkvu, keď títo tajci skončia. Nech nekazíme radosť. A bude z nich pekný guláš a nejaké koberce možno. Nejak si ma obľúbili, počúvaj. A nech to tvoju mrkvu, tak daj mrkvu. Daj mrkvu, chcem. Ale tu je za mňa, ten chce zase moju mrkvu. On chce peniaze, lebo si trčia zvačku. Jaj, kúrnik, ale naozaj musím si dávať pozor. Za chvíľu tu bude behať nejaký zajac s tisíckou v ústach. Žiadne boskavačky, hoši. Žiadne, fuj, muchy okolo. Jeden tu je a okolo neho sú všetky muchy. Jau! Ten to máš krabe, ne? Tyvo. Mne to jedno, oni si žerú. Jako, a? Hoši. Hoši, hoši. Nič, asi idem pospať. Á, on mi zakúsol do lica. To je nádhera. Ja už nechcú žiadny králiky. Furien sami králiky. Čivo. Sami králiky, všetko to by nadstavil riť. Choď preč to smradlavou riťa. Stali. Oh, yeah, thank you, thank you. Teta mi už aj vankuš priniesla. Všude sami králiky, ja už to, kto to má furt žrát, sami králiky ako? Mohli by byť trochu čistejší a voňavejší. A podobne by nemusela byť ošťatá osraná slama, ale niečo čistejšie a bolo by to sranda, no. Toľko zvieracích radostí a duši, že? Tento ma ňucha furt. Najprv mi dal voňať driť a potom ma začal ňuchať. Nejaký herpes od neho. Kúpime herpesy a bude všetko v poriadku. Dobre, hoši, stačilo. Choď preč, neboskávaj. Pozri, okolo tohto je najviac much, vidíš? Vidím. Ten nech ide preč, ten sa chce boskávať. Choď preč. Nie, choď preč. Ako zalejba okolo jedného, toľko much. Dobre, hoši, stačilo. Opúšťame jednu časť farmy. Tu je vodná nádrž, zrejme je tu veľa rýb. Ale pozrite, čo je tu na druhej strane. Slepice! To sú najsmiešnejšie. Ja mám rád strašne vtaky. Oni sú takí hajzlíci. Oni vám robia zle furt. S nimi je sranda. Je? Can you go in? In? Je? Yeah? No. Tika. Oh, I don't know.
Takže asi nemôžeme ísť dovnútra. Ideme k slepicám, bolo tu trošku nedorozumenie. Za 100 bátov, čo stojí 1,60 € si môžete od nich zobrať 6 vajíčok, ale zadarmo môžete ísť dovnútra. Takže my s Milanom sa ideme, s Peťom sa ideme pozrieť. Konečne som v poriadnom kurníku. Au! Ona má ďobla hento. Tento má ďobo. Čo má ďobete hoši? Dobu do teba, pozri. Aha. Aj zozadu do chrbta. Au! Čo je? Čo je? Aho, tieto chrbty. To je strašne smiešne, že je ráta. Aha, tento mi furt ťuká do telefóna. Pozrite, banda špinavá. Ale tento toto tu je furt agresívne neho. Tento tu. A tie zobaky sú docela silné. On mi furt utočí na toto. Aha. No, oni si myslia, že to sú červíkovia. Po červíkoch ti ide. Neviem, čo by urobili, keby som tu vytasil hada a na kondu tomto. Kde majú tie vajíčka? Aha, tu majú tie, ja som nikdy nebol na vidieku, nevyrastal som tam a pre mňa je to dosť halus, hej. A asi tuto majú tie miesta, kde držia vajíčka, ale nikdy nevidím. Aha, tu sú. Tu máš, tu si od ťa, to si máš zobrať 6 vajíčok. Ale počúvaj, tie vajíčka, na mňa je vlastne kúpené, ale nechto už ani, vieš? Idú mi po šnúrke na kamere. Ešte tam druhú kamošku, dobre? No. Na druhú stranu. To sú srandovné tie zvieratá, ale ide z nich dobrá energia. Áno, veľmi dobrá. Veľmi dobrá energia. Zas mi niekto ide po vrecku. Peniaze, peniaze. Martin má dneska šťastie, je obletovaný ženami. Obletovaný kurami. Kikiriki. Jak stichli. Nejak im tam visí tá červená vec. Aha. Oni sú úplne bezbrané, toto zvieratá, preto rýchlo sa množia, preto sa s nimi aj je. Ale nejak sa dajú ľahko chytiť, ja som nevedel, že... Ja som myslel, že oni vždy tak utekajú. Ale pozri, chytím. Daj mi vajco! A ty? Dáš mi vajco? Si pripravená na vajco? Strašné vtipné. Aha, jak idú po tej šnúrke. Musel som ísť na mobil, aby ste videli, čo mi robia. Čo mi robia? To je moja kamera, oni mi tu... skoro mi vytrhla šnúrku. Kameru z oného. Lúčime sa so sliepkami, ktoré idú piť práve. Aha, tam majú ďalšie, kde dávajú vajce tam vzadu. A uvidíme, čo nás čaká ďalšie. Okolo našej vodnej nádrže občerstvenia prechádzame k mostu. A tu môžete vidieť Pattaya Sheep Farm. Ako vyzerá nápis, ten hlavný. Aha, tu môžete ísť na loďku. A tam je Fairy Tale, ďalšia taká rozprávková dedina. Tuto pasáž, tam zhruba už máme za sebou. A tu je vodná nádrž Reštika. Veľký nápis, tu ešte sa pôjdeme poukazovať. Tu si môžete urobiť relaxačnú časť na vode a na vodnom bicykli. Wow, to je aký veľký vodný bicykel. Tu všetci tam šlapú. Či iba tí dvaja zase klasicky. Dvaja šlapú. Ale môžete tam byť viacerí. Aj vyzerá, že im to ide ľahko.
OK, ja poznám tieto bicykle z Kuchajdia zo Zlatých pieskov, na Kuchajde už nešli vodné bicykle. A tam vyzerá ako ferita, vieš, zase nejaké zákusky, to už sme boli raz, ale niekde inde. Ale tam sa možno tiež presunieme a pozrieme si to. Peťo, sme sa zhodli, že niekedy v Tajsku máte pocit, že nie ste vôbec v Tajsku, hej? Hen to vyzerá ako iná atrakcia, ktorá není súčasťou toho parku, takto. Tak tam sa možno tiež pôjdeme pozrieť. Tuto Peťovi zapli kolotoč, čiže vraj o chvíľu pôjde. Tam my hľadáme ďalšie zvieratá. Poďme pozrieť, jak to vyzerá znútra. Lebo u nás tie vodné bicykle na Slovensku sú takmer všetky na jedno kopito. A tento vodný bicykel má aj volant. Môžete tam byť asi až 4. To by si si zamakal. Teoreticky aj viacerí, no. Kolotoče majú prvého zákazníka. Všimajte týchto kosičov, strunových kosičov trávy. Ja keď som mal tak 20-21, tak som býval v Londýne asi 4 roky. A jedno z povolaní, čo som tam skúšal, vtedy som nevedel po anglicky, tak som bral akúkoľvek robotu a bolo to celkom dobre platené. Mal som tuším 6,5 libri na hodinu. A pri Wimbledone som kosil trávu na cintoríne asi 2 týždne. Alebo po tých 2 týždňoch, čo mi striekali mŕtve rozsekané slimáky do tváre a kadečo iné. A som s tou prácou sekol. Nejak ma to nebavilo. Ale akože príjem to bol dobrý na ten čas, 6 libier. To bol veľmi dobrý príjem. Sheepshot, 50 bátov. Tu nám Peťa podľa mňa ukáže, ak vie strieľať. Môžeme si niečo vystroliť. Máte tu také, opäť také klasické americké veci. Strieľanie zo vzduchovky a do tých, neviem čo, dinosaurov, alebo čo tu tam je, šipky tu môžete hádzať. Balón darts, šipky do balónikov. Za všetko chcú 50 bátov, euro 30, alebo dáva dole plechovky. No a tí, čo majú radi tuktuky, tak pozerajte, aký kráľovský tuktuk. 6, 9 miestny, ne, 7 miestny tuktuk. Rikša, motorka. Tu je nejaká ohrada, neviem čo tam je asi koniec. No a my sa posúvame ďalej cez našu farmu. Vchádzame do nejakej rozprávkovej časti. Tu nejakí šašovia sú tu. Domčeky, slony. To je červená chalúpka. Jak sa to volá? Červená. Jak sa to volá, čo je? Áno, však má aj červenú čiapočku, no. Takže takto, dámy a páni, takto vyzerala červená čiapočka. Takto vyzeral jej domček. A takto vyzerala jej babička. A skromný príbytok. Takže červená čiapočka mala celkom pekný domeček, ako podobný ako muaj. Také, v takomto niečom ináč býva muaj, aby ste vedeli. Máme tu snehulienku a 7 divočákov. Nejaký sú čierny, trošku mi to pripomína niektoré filmy, ktoré som v minulosti videl. A červená čiapočka, teda snehulienka a 9 trpazlíkov mali takýto domček. Žiadne postele, nič. OK. Takže toto bola snehulienka, ktorá trošku vyzerá, neviem no, či by som jedal tú pusu. Toto je inak ten sloník, čo lietal s ušami, Jimbo, Bimbo, a zvonár Matky Božej, ten hrbáč, či ako sa to volá, ja si nepamätám tie rozprávky, toto bude nejaká nová rozprávka o drakovi. Celkom veľký drak, nabuchaný, asi chodí do fitka. Veľa tých rozprávok nepoznám, tamto poznám, ale zabudol som názov. To je ten, čo liezol na tú fazulu, nie? Čo toto máme za rozprávku? Opäť. Trpaslíkov. Trpaslíkov? Trpaslíkov. Ale však ty už tu... A 7 trpaslíkov. Ty už tu boli, ale pozri, kde sa tu dá ísť. A teraz môžeme po nich hádzať šípy, strieľať šípy. Dajme schodisko. Myslíš, že tam bude nejaká spiaca? Máš tu spiacu snehulku, ktorá na teba čaká aj s mečom. No, OK. Takže nič tu není. Zase ma nachytali. Tu ju máme. Tu ju máme. Ale popravde, kámo, ani túto snehulienku by som asi nepoposkal. Neviem. Tak by si mal instantný herpes.
A má nejaký čierny nos. Áno, to je Michael Jackson. Čierny nos má. A odtiaľ to máme pekný výhľad. Z hradeb. Perníková chalúbka vyzerá na slovne. A tu by mala byť striga, ktorá chcela, jak to bola tá rozprávka, ona chcela otráviť tým perníkom a do trúby. Také niečo sa mi mári, už si to nepamätám. Či? Ona ich otrávila tými perníkmi, nie? Oni chcela, ja neviem už, ako to bolo. A chcela ich vypásť náhodou, či to bolo aj na rozprávku. Abo vypásť, áno, vypásť, aby lepšie chutili, jak tie prasiatka. Aha, tu je Pinokio. Pinokio. A pozrite, Pinokio je čierny. Ale nie spiežo, lebo sme v Thajsku, on je iba opalený. Podľa mňa iba omylom padol do trúby. A upiekli ho. Takže Pinokio celé jeho plnej kráse. A tu je Geppetto. Víš Geppetto s tým kladivom. Plešatý trochu. Tri prasiatka. Ten prvý mal z čoho? Zo slamy? Zo slamy prasiačak. Druhý mal z dreva. Tretí mal z tehál. A ten všetky zachránil. Pred krvilačným bokom. Posledná časť, ktorá nás tu ešte čaká, je vtáčí park, ale tam bude to zrejme nejaké predstavenie. Predstavenie je asi o 20 minút, tak ideme si ešte niekde sadnúť na chvíľu a počkať na predstavenie. Aj keď stále sa tu objavujú niektoré veci, ktoré som ešte nevidel. Napríklad Love Amour. Love je láska po anglicky, amor je tuším tiež, nie? Love Amour. OK. Je to tu, odporúčam, ale si zoberte. Vstupné 2,60 €, ja neviem si predstaviť pri tento počte ľudí, obrovskom počte ľudí, ktorí sa tu práve nachádza, jak to tu dokážu udržať. A ďalšia vec, čo ešte treba spomenúť, že to už je koľkata nejaká takáto vec, 100 000 meste, takáto atrakcia. 100 000 má tuším Prešov, hej, Prešov má 100 000 obyvateľov. A toľko atrakcií v takom jednom malom meste. To je neuveriteľné. Teraz sme si všimli, že v rámci kolotočov tu majú aj niečo z Ukrajiny, konkrétne z Černobylu. Tam na druhej strane vidíte takú rozprávkovú dedinku, ale tá nie je súčasťou tohto tu areálu, to si pozrieme niekedy inokedy. A máme tu žradlo pre vtákov, o chvíľu začína, ja neviem čo to je show. My čakáme na show, asi budeme dvaja, možno až piati diváci. A zatiaľ sme objavili jedného vtáka. Vtáka jarabáka, prezývaného Pau. Že? Neviem, čo mu to tam trčí na hlave. Či to má... Hello, welcome, welcome. Už otvárame? Kasino? No, yes? Konečne nám to otvárajú, prichádzame na vtáčiu show. Tu je takzvaný švédsky trojuholník. Jeden zamilovaný pár. A jeden smutný žiarlivec. A tu máme čo? Oni tu majú radi tých troj kombinácie. Bum, bum, bum. No a tu už sa nachádza tá show. Tak poďme sa pozrieť, koľko ľudí tu je. Hrá nám tu krásny spev Elvisa Presleyho. Tu sa to všetko dohrá, Bird Show. A tuto budeme sedieť so stovkami divákov. Jaj. Tak nie. Ak tu vieme iba dvaja. Takže toto všetko máte v cene 2,5 eurového lístka. Vlastnú vtáčiu show. Začína show. Pustili nám tu Odysseu vesmírnu. Prví dva zamestnanci. Cítim sa trapne, kámo.
hajko, no. Kámo, toto je aké trápne. Kusal mi do ruky a hľadal tam ono, ja nemám tam nič. Some money? Nejakú dvacku vyťahni. Takže keď nie sú one zrniečka, tak stačí aj peniaze. Jam jam, zarobil si 20 batov práve od Peťa. Tie nohy. Thank you, thank you. A máš po 20 batov. Your money, po fajnú. Okej, večer. Do kapsičky, jak ho prekotil, videl si? Yes. Daj ruku, no. No, I have money. Yeah, I have. Bol zmetený. Ďakujeme, ďaká. Koko sa chcem krútiť tým kráľom. A má po tisícke. Pripomína mi to nejaké baby. Hej, baby aj papagáji. Pripomína mi to nejakých ľudí z Pataje, 100 tisíckou zobáku. Prišiel som na tisícku. A ty o 20. Thank you, bye bye. Good. Really good. Look at me. Yeah. Ah. Yes, okay, good. Good. Dostali sme pozvánku hore. Wow, tento tu lieta. Yes,
kokos, ale aký stis mal. Dneska, keď niekde prídem do baru a baba mi povie, že smrdím jak zviera, tak to nebudem brať ani ako úraž. Nechce pusinku. Nechce pusinku? Nechce pusinku. Tak niekedy mi nasype dačo na hlavu. A ona má na hlave. Jak sa tam drží toho chlapi. Nejakú fotku by sme si mohli spraviť, čo je z toho spravené. Tak to budeš mať super. Už nič nemáme. Enjoy is over. So we would like to say to both of you. Thank you very much. Takže show skončila, dámy a páni. Takže show už pomaly končí. Martin dal papagaj 1000 batov, tak som dal najvyšší. A už idú, už ide 1000 batov. Takže thank you. Neviem, že môj prátia. Myslím si, že to je nejaký. Ma hasol po ju. Dáme nejaký tip, ale... Ne? No, daj, daj. So, I give you some tip, but less, ok? Ja. Yeah. Ok. Tá čašo sa nám skončila a furt niečo objavujeme. Aha. Pozrite, čo je tu. Morské prasatá. Oni majú ohradu takto dokola. Zatičko maličké. Čo to je toto? Wombat? Morča. A oni takto, aha, tam sú v tej kope, potom vybehne hore, dá si takéto kolečko a tam ide dole. Ale zlatičko. A tuto ide dole, pozrite akurát, ide zrážka, hore a dole. Les. Taká dá sa ísť aj denutra asi. Tak nepotrebujeme ešte, aby mám morčo podvizlo. Zdíhaj, wow. Neviem, či si ho nezoberiem jedno domov aj. Dobre, teda. Nechce sa dotknúť. Tiež ich môžeme krmiť, tuším. A tu sú opäť dvereček, ak by sme chceli ísť. To je čo, kozička? Ide šíp. Aha, malá. Ona. Á, tento vyšiel práve hore. A už idú, pozri. Pozri, koľko ich ide hore. Keď nás uvideli. Oni si myslia, že máme jedlo.
Aj by sme mali, keby nám ich nie... Pozri, aký kóny sa tu rokolobeh rozbehol. Morčacie. Počkaj, to nie je to morča, keď si dá morčacie prsia, že toto... Nie, tamto je morka. Áno. Turkey. A toto je morča. Ty kokos, to čo tu je? Zrazu koľko je sa pýta. Pozrite sa, no na je plná diaľnica, prídete sem a každý tu chce jedlo od vás. S tými zvieratami je fakt sranda, no. Tento jak vybehol von, to je ten, čo furt tak brčal. No a keďže sa to volá ovčia farma, sheep farm, tak tu máme na záver konečne aj ovečky. Uéj. Veľa ovečiek máme aj na Slovensku, ale zlaté ovečky. Oni, tie ovečky väčšinou sú známe tým, že prídu vždy tam, kam si poviete. Pozri, kto tu nám prišiel zase za nami. Celý deň nás prenasleduje. Keď nás niekto prenasleduje. Jaké rošteky tam majú po to vlnou. Kámo, jaká vlna. Normálne mám chuť do toho sa zabaliť. Ja som tuším, že ťa nedržal ešte ovcu. Abo ovčú vlnu bez toho, aby bola na ovce. Masáž, táto jak drží strašne. Mama s dcerou. Ahoj. Ahoj. Sú tu dvere? Nevidím, tam sú asi dvere. Som neobtiera. Miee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 e
A tento úplne najbielšiu, pozrite ako má bielu vlnu. Tento chlapeček. Tatino, choď preč. Táto... Ten mal úplne najmenšiu vlnu, tento tú bielu, takú čerstvú. Pôjdeme domov. Aj tu sú také malé. Chcem. Ja by som sa non-stop s nimi hral. OK, takže toto bola... jak sa to volá? Nie, barania. Ovčia farma. Takže toto bola ovčia farma. S ovečkami v Pattaji. Aké sú zlaté, tie malé. Ja si predstav, že toto sa zabíja, hej? A je. Je malé. To hovorí, že oni sa o tie zvieratá nejak nestarajú, alebo čo? Tak všimajte, aké konštrukcie, napríklad piete kozy asi aj ovce urobili. Tu normálne môžu takto behať, tam im to môžete zase ten typický bicykel na strechu môžu behať. Všade si tu môžu behať po celých strechách a rovno že im to smeruje do ohrady. Takže to sú ovečky, toto je somárik zase a kozičky. Posledné domčeky, ktoré ešte nám zostáva objaviť, to je malá kozička. Aha, tu sú ďalšie ovečky, prasiatka, ovečky, tu sú ustlané ovečky a také, a tieto sa menej, tie sú také špinavšie, či, ježiš, tento jak vyzerá, kámo, to čo si ty vypasoval, si nejaký čudne vyzerajúci. Ten tu nás za nami chodí, ak si nevoľko ten čas. Jak som sa zlákol, čo ti šibe. Tento má hovienka za oné vo fine, zalepené. OK, takže toto je ich noclaháreň. Ďalšia malá kozička. A posledný domček, ale tam už asi nič není, ktorý nám zostáva tu mrknúť. Už niekto veľa zvierat už aj pozatvárali, že ich nevidíme. Pozerali sme si tú farmu, ktorú sme čakali, že to bude na 10 minút, 15. Sme unavení, bolo to veľké. A teraz, jak sme tu na parkovisku, tak nás zaujalo stále toto, čo sme si chceli už na začiatku pozrieť. Niekto by mi mohol toto preložiť, čo tu je napísané. Dúfam, že nie, že súkromný pozemok alebo niečo. Neviem, či tam môžem ísť, ja by som sa tam chcel ísť pozrieť. To môže byť reštaurácia, alebo nejaké buddhistické miesto, že by zase... To je chodník, tu vyzerá, že som vítaný na ten súkromný pozemok. Môže to byť aj krásny drevený chrám.
všetko krásne z dreva, vystruhané, pekne pokosená zelená tráva. OK, toto vyzerá na chrám, ale neviem, čo možno sa tu treba vyzuť. Ideme donútra, to je jama, pasca. A toto je tu čo? Balkóny, hej, niekto postavil balkóny. A len tak z dreva. Čo hovoríš, čo to je? Niekto nemal kde minúť peniaze, tak niečo postavil. Aha. Altánok, ktorý nikam nevedie. A tu je altánok so schodami a s ďalším altánkom. A ktorý tam má ešte ďalšie poschodie. Zvláštne. A tu je ďalší chodník. Ja som niekedy nerozumiem, ale môže to byť niečo s tým Budhom a vierou a neviem čím. Čiže ak my si u nás stávame kostoly, tak oni stávajú takéto buddhistické altánky, ale to ja hádam a typujem. Vôbec netuším, čo to je. A nikto tu není. Kto by mi povedal, čo to vlastne je. Ale starajú sa o to a pôsobí to na mňa dojmom dobrým. Tak, to bolo odo mňa všetko, od nás všetko a my sa vidíme v ďalšom vlogu. Majte sa, čaute.